Dobrý večer. Fajn, dúfam, že sa počujeme, takže môžeme začať dnešný webinár na tému preventívneho testovania plodnosti alebo neplodnosti. Aby sme teda na úvod si vysvetlili nejaké základné pojmy, lebo častokrát k nám pacienti prídu s tým, že prišli sa dať vyšetriť, či sú plodní alebo neplodní. Neplodnosť je v medicínskej terminológii definovaná ako skutočnosť, kedy sa páru nepodarí otehotnieť po roku pravidelného nechráneného pohlavného styku. Pričom ten pravidelný pohlavný styk považujeme, alebo je žiaduce, aby bol aspoň raz za 2 až 3 dni. Teda to, či je niektorý pár plodný alebo hlavne neplodný, to musí vedieť ten samotný pár. Ak táto doba ubehla, tak potom už tá diagnóza neplodnosti tu je a treba to ďalej riešiť. V súčasnej dobe neplodnosť postihuje zhruba 15% všetkých párov, alebo každý 7. pár sa v svojom reprodukčnom živote stretne s nejakým reprodukčným problémom alebo problémom v rámci plodnosti, neplodnosti. Samozrejme platí to, čo všetci dookola prízvukujeme, čím je vyšší vek obidvoch členov páru, tým je vyššie aj riziko neplodnosti. Fyziologicky je organizmus ženy nastavený tak, že tá doba najvyššej plodnosti je medzi 20. a 30. rokom života a šance na otehotnenie už začínajú pomerne rýchlo klesať po dovršení 35. roku. Muži to majú alebo sú trošku vo výhode, tam je to posunuté zhruba o 10 rokov vyššie. Celosvetovo neplodnosťou trpí zhruba 11% žien a 9% mužov. Kedy teda má zmysel vyšetrovať svoju plodnosť? Znovu prizvukujeme, že vyšetriť vieme určité ukazovatele plodnosti, ktoré nám hovoria o tom, či tie šance sú primerané danej vekovej kategórii, alebo sú nejako výrazne štatisticky znížené oproti zdravým párom. Každopádne by sme teda mali začať vyšetrovať, čo sa deje a čo môže nebyť v poriadku, ak sa žene do 35 rokov nepodarí otehotnieť po roku nechráneného pohlavného styku. Vzhľadom na to vyššie riziko neplodnosti po 35-ke u žien po 35-ke odporúčame začať s vyšetrovaním už po pol roku. Neznamená to, že hneď musia podstúpiť nejakú liečbu neplodnosti, ale aspoň tie základné otázky a vylúčenie tých najdôležitejších príčin a hlavne tých najvážnejších príčin by malo byť zrealizované už po 6 mesiacoch. Čo však znamená preventívne testovanie plodnosti? Mohli by sme to definovať ako skutočnosť, že človek chce pre vlastnú potrebu, či už jedinec alebo partnerský pár, napriek tomu, že nespĺňa diagnózu neplodnosti, teda neubehlo ešte viac ako rok nechráneného pohlavného styku, chce vedieť čo najviac o svojom zdravotnom stave, o svojich reprodukčných ukazovateľoch a hlavne o tých ukazovateľoch, ktoré môžu riziko neplodnosti zvyšovať. Poznáme množstvo rizikových situácií, rizikových stavov alebo indikátorov, ktoré nám môžu byť ukazovateľmi zníženej plodnosti. Sú to nejaké anamnestické ukazovatele, či už u muža alebo u ženy. U muža sú to napríklad neúspešná snaha o tehotenstvo v minulosti s inou partnerkou, trauma alebo operácia semeníkov, takisto operácie hernií, iné typy urologických operácií. Operácia nezostúpených semeníkov, predovšetkým vtedy, ak tie nezostúpené semeníky boli operované v neskoršom detskom veku. Chemoterapia alebo radioterapia v anamnéze,
Sú to faktory, ktoré môžu výrazne negatívne ovplyvniť spermiogenézu. Rôzne typy sexuálnych dysfunkcií, to znamená nemožnosť pohlavného styku alebo že sa ejakulát pri pohlavnom styku nedostáva do pošvy. Ale sú to aj faktory vonkajšieho prostredia, toxíny. Fajčenie výrazne predĺžuje dobu dosiahnutia tehotenstva u mužov aj s normálnymi základnými parametrami spermiogramu. A potom sú to niektoré také vážnejšie internistické ochorenia, ako je napríklad diabetes mellitus, ale aj hypertenzia, rôzne genetické a hormonálne poruchy. Kategória žien, kde by sme mali mať taký výkričník, že môže sa tu už tiež niečo negatívne diať s tými reprodukčnými ukazovateľmi. Ženy s neoptimálnou hmotnosťou, tu som trošku zabudla dať to isté aj u mužov, platí to úplne rovnako. Aj u mužov neoptimálna hmotnosť zvyšuje koncentrácie ženských hormónov, estrogénov a to následne negatívne vplýva na spermiogenézu. U žien je to takisto veľmi výrazne negatívny ukazovateľ plodnosti. Vysoké BMI, alebo teda nadmerná hmotnosť môže úplne zablokovať ovuláciu, ale takisto podhmotnosť, to znamená BMI pod 18, môže mať negatívny vplyv na priebeh ovulácie. Ďalej je to neoptimálna fyzická aktivita. Mementom by mali byť aj poruchy cyklu, hlavne cykly kratšie ako 26 dní a naopak dlhšie ako 32 dní, prípadne výrazne nepravidelné cykly, kedy je riziko poruchy ovulácie oveľa vyššie. U ženy, ktorá má cyklus pravidelný, či už je 28-dňový alebo 32-dňový, je vysoká pravdepodobnosť, viac ako 90%, že tie cykly sú aj ovulačné. Takisto ženy s autoimunitným ochorením môžu mať znížené niektoré reprodukčné ukazovatele. Autoimunitné ochorenie sa často spájajú, postihujú rôzne orgány tela. Najčastejšou autoimunitnou poruchou v našej populácii je autoimunitný zápal štítnej žľazy, ale sú to rôzne ďalšie autoimunitné ochorenia, reumatoidné ochorenia, ktoré takisto negatívne vplývajú na plodnosť. Takisto ako u mužov, onkologické ochorenie v anamnéze, hlavne v spojitosti s chemoterapiou alebo radioterapiou môže výrazne zhoršiť reprodukčné ukazovatele. Rizikové sú aj operácie v brušnej dutine, predovšetkým operácie v malej pánve, operácia vaječníkov, aj bežná resekcia jednoduchej cysty vaječníka, hlavne ak ide o opakované operácie, môžu výrazne znížiť zásobu vajíčok. Zásahy na vajcovodoch, ale aj chirurgické zásahy na maternici narušujú anatómiu toho ženského reprodukčného systému a môžu znižovať šance na spontánne otehotnenie. Takisto tie internistické ochorenia, ako je diabetes mellitus, tu chcem podotknúť, že u diabetičiek je naozaj veľmi dôležité, aby bolo tehotenstvo dosiahnuté v stave, keď je diabetes dobre kompenzovaný, predchádza sa v takom prípade závažným komplikáciám počas tehotenstva. Ženy so syndromom polycystických vaječníkov vo väčšine prípadov majú poruchy ovulácie a v prípade, že teda žena neovuluje alebo vajíčko sa z vaječníka neuvoľňuje, otehotnieť samozrejme nie je možné. Anamnéza zápalov, gynekologických zápalov, endometriózy, polypov, ale aj také tie bežné veci, ako je emočný stres, ktorému sa asi v dnešnej dobe málo kto môže úplne vyhnúť. A takisto ako u mužov, fajčenie, drogy a zvýšená konzumácia alkoholu takisto môžu negatívne ovplyvňovať plodnosť ženy. Čo teda môžeme v rámci toho preventívneho vyšetrenia testovať? Jednak indikátory plodnosti a jednak indikátory možných tehotenských komplikácií. Z tých základných indikátorov plodnosti u muža je to samozrejme spermiogram, v rámci ktorého vyšetrujeme počet, pohyblivosť a tvar spermií. U ženy je to zásoba vajíčok, z tých laboratórnych ukazovateľov
lepším v súčasnosti, najlepším alebo považovaným za najlepší ukazovateľ je antimüllerian hormón, ale rovnako dôležitý je aj ultrazvukový obraz vaječníkov. Vyšetrujeme hormóny, ktoré by mali predpokladať ovuláciu, čo je teda progesterón v druhej polovici menštruačného cyklu. V prípade, že nameráme adekvátne koncentrácie progesterónu v krvnom sére zhruba 7 dní pred očakávanou menštruáciou, tak je vysoký predpoklad, že tá ovulácia prebehla optimálne. V rámci tých indikátorov plodnosti ešte následne môžeme testovať funkciu štítnej žľazy alebo vyšetrovať poruchy zrážanlivosti krvi, hlavne v zmysle zvýšenej zrážanlivosti krvi alebo trombofilných stavov. Tá druhá skupina sú teda indikátory možných tehotenských komplikácií. Vyšetrujeme inzulín a kserové koncentrácie glykémie, ktoré nám povedia viacej o metabolizme inzulínu a teda aj o riziku gestačného alebo tehotenského diabetu. Vieme predísť genetickým ochoreniam plodu, ak budúcich rodičov otestujeme na prítomnosť nejakej genetickej mutácie. A vyšetrovaním niektorých laboratórnych parametrov, napríklad tých spomínaných porúch zrážanlivosti krvi, ktoré sú v našej populácii takisto pomerne časté, vieme predísť riziku alebo znížiť riziko včasného potratu. Na základe toho, že veľká časť alebo pomerne veľa pacientov sa nás často dopytovalo, aké by si mali dať urobiť základné vyšetrenia, ktoré by ich možno tak trošku ukľudnili alebo ubezpečili o tom, že s ich plodnosťou je všetko v poriadku. Sme v spolupráci s laboratóriami Medirex vytvorili takú skupinu alebo balíčky vyšetrení určených pre muža, ženu alebo pár, ktoré by nám mohli dať odpoveď na to, ako na tom aktuálne s našou plodnosťou sme. Tieto balíčky vyšetrení sú určené pre viacero kategórií pacientov. Sú to napríklad ľudia alebo aj pár, ktorí sa zatiaľ nesnažia otehotnieť, ale v budúcnosti tehotenstvo plánujú, prípadne ešte chcú to tehotenstvo nejakú dobu odložiť a chcú vedieť, či to odloženie tehotenstva alebo odloženie snahy o otehotnenie je ešte z medicínskeho hľadiska bezpečné. Ďalej je to určené pre páry, ktoré sa snažia otehotnieť ešte len krátku dobu. To znamená, z toho medicínskeho hľadiska ešte nespadajú do tej kategórie, kedy by už im tieto vyšetrenia hradila zdravotná poisťovňa, ale ak sa pár začne snažiť otehotnieť, tak ono po prvej, druhej, tretej menštruácii začína tá nervozita stúpať a aj tá nervozita samozrejme zbytočne znižuje šance na to znižuje šance na otehotnenie. Takže aj toto je taká kategória pacientov, ktorí by si mohli dať alebo môžu dať urobiť aspoň tie základné testy. Častokrát to ten pár ukľudní a veľmi často sa im aj po tých prvotných vyšetreniach podarí spontánne otehotnieť. Ďalšia kategória pacientov, ktorí by z tých preventívnych vyšetrení mohli profitovať, sú ľudia, ktorí zatiaľ, či už muži alebo ženy, ktorí zatiaľ nemajú podmienky na to, aby sa snažili otehotnieť, ale chcú minimalizovať riziko, že v budúcnosti budú mať s otehotnením problém. To je kategória predovšetkým žien, pretože hlavne tá ženská plodnosť je s vekom výrazne obmedzovaná. A vieme, že vo veku 34-35 rokov, ak žena nemá podmienky na tehotenstvo, ako neberme tú skutočnosť, že proste chce odkladať tehotenstvo kvôli kariére a podobne, málo ktorá žena tehotenstvo kvôli kariére odkladá. Zvyčajne sú to proste ženy, ktoré aktuálne nemajú vhodného partnera na to, aby si založili rodinu, ale obávajú sa, že kým sa ten partner nájde, tak či už s tou ich plodnosťou bude všetko v poriadku. Čiže v tom veku 33, 34, maximálne 35 rokov by už naozaj mala takáto žena
konzultovať či už svojho gynekologa alebo Centrum reprodukčnej medicíny a poradiť sa o svojich možnostiach. K tomu sa ešte dostaneme. No a potom je to kategória príbuzenských vzťahov, aj keď teda sú to vzdialení príbuzní, napríklad bratranci, sesternice z druhého kolena. U týchto párov výrazne stúpa riziko genetického ochorenia. Aj to si neskôr povieme trošku podrobnejšie a v týchto prípadoch by naozaj tá prekoncepčná konzultácia s človekom, ktorý sa venuje reprodukčnej medicíne alebo s genetikom, byť mala. Pre koho tie preventívne balíčky určené nie sú, nie je to určené pre pár, ktorý už spĺňa diagnózu neplodnosti. Tam treba štandardne postupovať podľa guidelinov pre testovanie neplodnosti. Takisto to nie je vhodné pre pacientov, ktorí majú negatívne reprodukčné ukazovatele, ako sú napríklad opakované spontánne potraty, opakované chirurgické zásahy na vaječníkoch, hlavne pri endometrióze a pacienti vo vyššom veku, kedy u týchto kategórií pacientov už naozaj k tej diagnostike treba pristupovať oveľa prísnejšie, zodpovednejšie. Treba to spojiť aj častokrát s vyšetreniami u iných špecialistov, s ultrazvukovým vyšetrením a podobne. Takže tieto základné balíčky by naozaj mali byť pre tú preventívnu medicínu. Balíky, ktoré laboratória Medirex ponúkajú, boli rozdelené do 3 kategórií: Reproactive Basic, Optimal a Premium. V rámci každého balíčka sú ponúkané iné vyšetrenia, alebo teda s každým stupňom toho balíčka je ponúkaných viacej vyšetrení v tom danom balíčku, ale samozrejme s tým stúpa aj cena toho vyšetrenia. Alebo napríklad takéto genetické testovanie páru je už naozaj aj finančne pomerne nákladná záležitosť. Aké pozitíva by mali pre toho testovaného jedinca alebo pár plynúť z tých realizovaných vyšetrení? V prípade, že sa krátko snažíme neúspešne otehotnieť, tak môžeme vylúčiť najzávažnejšie príčiny neplodnosti, čím si zvýšime tú psychickú pohodu a možno v konečnom dôsledku aj zvýšime šance na otehotnenie. Môžeme v rámci týchto základných balíkov odhaliť negatívne reprodukčné ukazovatele, ktoré avšak sú riešiteľné. Či už sú to napríklad poruchy funkcie štítnej žľazy, vysoké koncentrácie prolaktínu alebo poruchy koagulácie. Pri nastavení správnej liečby sa nemusia nejako negatívne prejaviť na tých šanciach na otehotnenie. Ale aj v prípade, keď sa odhalia neriešiteľné negatívne reprodukčné ukazovatele, mal by pár na záver, alebo či už jedinec, žena, muž alebo pár, môže dostať ponuku nejakého alternatívneho riešenia, ktoré mu do budúcnosti môže nejakým spôsobom zvýšiť šance na otehotnenie. Aby sme boli seriózni, tak aké negatíva plynú z tých realizovaných vyšetrení? Psychológovia často hovoria, že keď sa dozvieme nejaký negatívny ukazovateľ alebo zistíme nejaký zdravotný problém, ktorý sa v budúcom živote vôbec nemusí prejaviť, môže sa tým výrazne navýšiť nepohoda alebo psychická nepohoda tých testovaných jedincov. Áno, to je pravda, ale práve preto a v rámci každého toho balíka je to spojené aj s konzultáciou s reprodukčným špecialistom, ktorý by mal toho človeka upozorniť, že hraničné parametre spermiogramu nie sú žiadna tragédia, keď sa zatiaľ ten človek nesnažil otehotnieť, že treba zmeniť nejaké parametre životného štýlu a hlavne, že
tá šanca na dosiahnutie tehotenstva závisí vo veľkej miere aj od toho druhého partnera, s ktorým to dieťa chcem mať, lebo bohužiaľ tá reprodukcia je naozaj komplikovaná záležitosť dvoch jedincov a stále vravíme, že nie úplné reprodukčné ukazovatele jedného človeka vyváži úplne optimálna plodnosť toho druhého a naopak. Takisto znížená zásoba vajíčok nemusí byť tragédia, ale je dôležité o nej vedieť. Častokrát ženy v tých retrospektívnych štúdiách tvrdili, že ak by sa dozvedeli, že majú horšiu zásobu vajíčok, tak by sa snažili o to tehotenstvo v oveľa skoršom veku, alebo by hľadali nejakú alternatívnu možnosť, ktorým je napríklad zmrazenie vajíčok v mladšom veku. Takisto nosictvo geneticky viazaného ochorenia je síce asi v prvom bode taká nepríjemná informácia, ale na druhej strane je vždy lepšie, ak o tom vieme a ak vieme predísť tomu, aby sa narodilo dieťa s nejakou vážnou genetickou poruchou. A dnes sú naozaj tie možnosti genetického testovania veľmi široké. Aby sme si povedali aj nejaký taký príklad z praxe, tak som našla takých dvoch pacientov, ktorí k nám prišli v podstate len zistiť, či majú nejaký zdravotný problém a či môžu očakávať, že sa im podarí otehotnieť. Tak na túto otázku, či sa im podarí otehotnieť, odpovedám tak, že nie som veštec ani pán Boh, ale samozrejme v rámci tých základných reprodukčných ukazovateľov nejaké informácie získame. A napríklad táto prvá pacientka k nám prišla, keď mala 29 rokov, chceli sa snažiť začať s partnerom otehotnieť, nemala žiadne zdravotné ťažkosti. Keďže si chceli byť istí, že naozaj všetko je v úplnom poriadku, podstúpili dokonca aj to základné genetické testovanie, kde bolo odhalené, že pacientka je nosičom mutácie BRCA1 génu, ktorý zvyšuje šance niektorých alebo zvyšuje riziko niektorých onkologických ochorení, ako je napríklad hlavne teda karcinom prsníka. Popasovali sa s touto informáciou tak, že chceli svojim potomkom zabezpečiť to, aby to isté nemuseli riešiť aj oni, takže sa rozhodli pre umelé oplodnenie s genetickým vyšetrením embryí. Zo získaných embryí v rámci cyklu umelého oplodnenia sa našli 3 embryíka, ktoré nemali túto mutáciu. Jedno embryo bolo pacientke transferované, tehotenstvo momentálne prebieha, 2 embryá má ešte do budúcnosti zamrazené. Čo je taký vedľajší benefit celého toho, keď sa to táto pacientka teda dozvedela, tak sa začalo pátrať, či v rodine sa nevyskytli nejaké onkologické ochorenia a nakoniec teda presvedčila svoju vlastnú mamu, aby absolvovala rentgenové vyšetrenie prsníkov, kde bol zistený karcinom prsníka. Našťastie vo včasnom štádiu mamka podstúpila liečbu a možno ak by tá dcéra na to testovanie neprišla, tak by to ochorenie bolo zachytené v oveľa horšom štádiu. Klient 2, aby sme sa venovali aj mužom, takisto zdravý muž prišiel v začiatkoch snahy o otehotnenie na základné vyšetrenie spermiogramu, kedy bola zistená ťažká porucha spermiogramu. Spermie sme súčasne aj zmrazili. Pacientov s ťažkou poruchou spermiogramu posielame na urologické vyšetrenie, pretože za tou ťažkou poruchou spermiogramu sa môže skrývať aj nejaké vážnejší zdravotný problém a u tohto pána bol teda zistený karcinom semeníka. Podstúpil liečbu, 2 roky po liečbe podstúpili s partnerkou IVF zo zmrazených spermií. Tehotenstvo prebehlo bez komplikácií a ešte jedno embryo majú zmrazené. Čiže naozaj aj z tých takých preventívnych vyšetrení, ak sú robené s rozumom a v správnej kategórii pacientov môžu plynúť významné výhody. Takže poďme si prejsť tie jednotlivé typy vyšetrení naozaj len v krátkosti, pretože toho
toho času až tak veľa nemáme, beží nám to relatívne rýchlo. Takže ten základný balíček Reproactive Basic, u muža je to základné vyšetrenie spermiogramu, vyšetrenie základných hormónov, ktoré majú vplyv na spermiogenézu, či už sú to gonadotropiny, prolaktín, testosterón alebo ukazovateľ funkcie štítnej žľazy. A samozrejme, tak ako som spomínala, je to vždy spojené s interpretáciou výsledkov reprodukčným špecialistom. V súčasnosti realizujeme na všetkých našich pracoviskách vyšetrenie spermiogramu metódou sperm analyzátora Minikasa. Neviem, či teda nám to videjko funguje, ale tu máme napríklad taký záznam z tohto videoanalizátora, sperm analyzátora, keď môžem poprosiť ešte raz to pustiť. Alebo môžeme kľudne pustiť aj ten druhý, aby sme hlavne videli ten rozdiel v koncentrácii spermií. Takže tu už máme ten druhý. Vidíme, že ten ten záznam alebo ten obrázok je neporovnateľne iný. Na tom prvom videu bola nízka koncentrácia spermií so zlou pohyblivosťou. Na tom druhom videu sme tých spermií mali dostatočný počet, hýbali sa optimálne. Takže v rámci toho vyšetrenia spermiogramu aj takéto zhodnotenie plus samozrejme popis tých parametrov dostane pacient na svoju klientskú zónu. U ženy v rámci toho basic balíčka vyšetrujeme zásobu vajíčok, ten spomínaný ukazovateľ antimillerian hormón, progesterón ako ukazovateľ ovulácie, preto je u ženy dôležité, aby bol ten odber krvi realizovaný cca 7 dní pred očakávanou menštruáciou. Vtedy sú koncentrácie progesterónu, ak prebieha ovulácia, najvyššie. Okrem toho sa vyšetruje prolaktín, takisto ukazovatele funkcie štítnej žľazy, tumor marker CA125, ktorý okrem toho, že je indikátorom nejakých vážnejších onkologických ochorení vaječníka, je aj indikátorom alebo môže byť zvýšený pri endometrióze. Vyšetrujú sa gonadotropíny, koncentrácie estrogénov a základné testy na poruchy zrážanlivosti krvi. V rámci toho stredného balíčka Reproactive Optimal sa u muža okrem základného vyšetrenia spermiogramu realizujú aj funkčné testy spermií. V rámci tých funkčných testov vyšetrujeme fragmentáciu genetickej informácie v spermiách, oxidačnú záťaž v ejakuláte a protilátky proti spermiám. A v rámci laboratórnych vyšetrení oproti tomu balíčku predchádzajúcemu je tam ešte estradiol. To som spomínala, že zvýšené koncentrácie estradiolu hlavne pri vyššej telesnej hmotnosti môžu negatívne ovplyvňovať spermiogenézu, železo, vitamín D, protilátky proti štítnej žľaze. U žien v rámci toho stredného balíka sú doplnené vyšetrenia o kyselinu listovú, železo, vitamín D, takisto protilátky proti štítnej žľaze, voľný tyroxín, krvný obraz. A v rámci toho stredného balíka sú robené aj 2 genetické testy na najčastejšie trombofilné stavy, čo sú teda poruchy zrážanlivosti v zmysle zvýšenej zrážanlivosti krvi a v našej populácii sú najčastejšie mutácia protrombínu a leidenská mutácia faktora 5. Ten najvyšší stupeň balíka má oproti tomu strednému už v sebe aj rozšírené genetické testovanie. Testuje sa nosičstvo 110 génov, ktoré sú v našej populácii najčastejšie. Aby sme si tak úplne jednoducho vysvetlili, čo to znamená to nosičstvo genetického ochorenia. Rizikové je to v situácii, keď sa stretnú dvaja ľudia, ktorí sú nosičmi tej istej mutácie. Keďže každý z nás má pre každý gen v sebe 2 kópie, jednu sme zdedili od otca, jednu sme zdedili od mamy. A keďže sú to ochorenia recesívne, to znamená prejavia sa len vtedy, ak zdedíme tie 2
choré kópie. Riziková situácia nastane vtedy, ak aj partner je nosičom takejto mutácie a aj partnerka je nosičom takejto mutácie. V rámci tých všetkých možností, ktoré vznikajú, ak si teda myslíme, že tá šedá alebo tá biela farba je tá chorá alela alebo ten chorý gén, tak vidíme, že v jednom prípade zo 4, teda s 25% pravdepodobnosťou sa takémuto páru môže narodiť dieťa, ktoré dané genetické ochorenie bude mať. To znamená, zdedilo jednu zlú alelu od mamy a jednu zlú alelu od otca. V 50% prípadov budú deti nosičmi alebo rovnakými prenášačmi, presne takisto ako rodičia. A v 25% prípadov to dieťa zdedí zdravú alelu od jedného aj od druhého a nebude ani len prenášačom tohto genetického ochorenia. Ale 25% riziko je pomerne vysoké riziko a hlavne v prípade, v tomto smere nás vyhľadávajú páry, ktoré majú v rodine dieťa s daným genetickým ochorením a chcú tomu predísť, ale dnes sú už tie možnosti tej genetickej diagnostiky naozaj tak vysoké, že tomu vieme predchádzať aj preventívne. Štatisticky je každý z nás prenášačom zhruba 3 takýchto vážnych genetických mutácií a 5 z 1000 detí má nejaké genetické ochorenie. Zmysel má testovať tie ochorenia alebo tie mutácie, ktoré sú v tej danej populácii relatívne časté. Ten výskyt je 1:100 alebo 1:200. Pretože pri takom výskyte toho patologického génu medzi ľuďmi je už relatívne vysoká šanca, že sa dvaja takíto ľudia stretnú v rámci jedného partnerského páru. Na druhej strane má samozrejme zmysel testovať len tie gény, ktoré naozaj majú negatívny vplyv na kvalitu života toho dieťaťa. Symptómy u nich nastupujú v skorom veku, je nutná liečba alebo nejaká chirurgická intervencia. Čiže testovať ochorenia, ktoré majú minimálny vplyv na kvalitu života, nemá veľký zmysel. Najčastejšie mutácie v našej populácii, aby sme tak povedali, o čom vlastne hovoríme, takou najčastejšou mutáciou je cystická fibróza. Prenášačom mutácie pre cystickú fibrózu je u nás 1 z 25 ľudí, takže tá šanca, že sa takíto dvaja partneri stretnú, je už pomerne veľká. Druhým takýmto ochorením je spinálna muskulárna atrofia. 1 z 30 ľudí je prenášačom a pomerne veľké percento populácie má ten trombofilný stav alebo poruchu zrážanlivosti krvi. Aby nám bolo jasné, ten trombofilný stav samozrejme netestujeme preto, aby sme testovali toto ochorenie u embryí, pretože ten trombofilný stav nejako závažne nezhoršuje život jedinca, ale v rámci toho preventívneho testovania plodnosti tie trombofilné stavy vyšetrujeme kvôli tomu, pretože výrazne zvyšujú riziko spontánneho potratu. A vo veľkej časti týchto trombofilných stavov je potrebná potom liečba počas tehotenstva. No, takže dali sme sa otestovať a čo ďalej? Ak by sme domov dostali iba výsledky tých jednotlivých testov, tak by nám to asi veľa nepovedalo. Preto všetky tie vyšetrenia musí zhodnotiť reprodukčný špecialista a dať tomu človeku alebo páru adekvátne doporučenie. Na to, aby my sme to vedeli vyhodnotiť a to doporučenie dať, zase na druhej strane potrebujeme vyplniť dotazník, kde je anamnéza osobná, rodinná, cieľ vyšetrenia, snaha o otehotnenie v minulosti, súčasnosti, nejaké závažné ochorenia, ktoré ten človek má, a aby sme na záver teda mohli odporučiť, čo ďalej teda je vhodné robiť. Ak sú všetky výsledky v norme, v mladom veku, ak sa
nesnaží pár dlho otehotnieť, není treba žiadna ďalšia intervencia. Vo veku 33 až 35 rokov u žien, ak nie sú podmienky na založenie rodiny, tak treba už naozaj zvážiť to zmrazenie vajíčok. Zmrazenie vajíčok je dnes už štandardná klinická metóda s pomerne vysokou úspešnosťou a môže naozaj tej žene po 40-ke, dnes vidíme, že percento žien, ktoré chodia do centier reprodukčnej medicíny a majú nad 40 rokov, je viac ako 30% všetkých našich pacientov. Čiže naozaj ten vek snahy o otehotnenie sa významne posúva do tých vyšších vekových kategórií a tie páry sa potom s tou neplodnosťou potýkajú oveľa častejšie. A práve to preventívne zamrazenie vajíčok alebo tzv. Social freezing môže potom tým veľmi ťažko riešiteľným situáciám predísť. V prípade zníženej rezervy vaječníkov odporúčame žene buď urýchlene riešiť tú tehotnosť, ak na to máme podmienky. Tu by som chcela upozorniť, že je treba myslieť aj na ten celkový počet plánovaných detí, pretože pri tej kritickej zásobe vajíčok sa síce ešte môže podariť otehotnieť, ale tehotenstvo trvá 9 mesiacov, potom to prvé dieťa človeku dá relatívne aj zabrať. Takže kým sa dopracujeme k snahe o ďalšie dieťa, prejdú možno 2, 3, 4 roky a už to ďalšie dieťa sa nemusí podariť spontánne a už v tom čase môžu byť tie ukazovatele zásoby vajíčok tak znížené, že už ani asistovaná reprodukcia nevie nejakým spôsobom pomôcť. Takže pri tej zníženej zásobe vajíčok je naozaj treba myslieť aj na to, koľko detí by sme do budúcnosti chceli a tomu prispôsobiť aj celé to ďalšie plánovanie. U ženy, ktorá nemá adekvátne podmienky na otehotnenie, samozrejme aj pri tej zníženej rezerve vaječníkov je vhodné zmrazenie vajíčok čo najskôr. V prípade patológií spermiogramu odporúčame andrologické alebo urologické vyšetrenie. Ak sa tam nájde nejaká patológia, urológ alebo andrológ dajú ďalšie doporučenie. Pri závažných patológiách, kedy naozaj hrozí, že tie parametre sa môžu ešte zhoršovať, doporučujeme eventuálne aj zmraziť vzorku spermií do budúcnosti. Hormonálne poruchy, ak zistíme či už neprítomnosť ovulácie alebo inú hormonálnu patológiu, riešime v závislosti od toho, čo sme teda zistili. Diagnostikujeme príčinu anovulácie, snažíme sa optimalizovať hmotnosť, môžeme sa snažiť navodiť ovuláciu liekmi. V prípade, že sa nájde nejaký laboratórny ukazovateľ poruchy funkcie štítnej žľazy, doporučujeme endokrinologické vyšetrenie. O tých poruchách zrážanlivosti krvi sme hovorili, čiže manažuje to následne, ak sa niečo také zistí hematológ a v prípade tehotenstva je častokrát potrebná farmakologická liečba, ktorá môže predísť spontánnemu potratu. V prípade patologických funkčných testov spermiogramu je to zmena životného štýlu, takisto optimalizácia hmotnosti, vitamínová liečba, vylúčenie fajčenia, vylúčenie urologického zápalu a po určitej dobe, cca tých 3 až 4 mesiacoch tých režimových opatrení, odporúčame potom tie testy opakovať. To nosičstvo významnej genetickej mutácie je už taká vážnejšia záležitosť. Tam to ďalšie riešenie prebieha v spolupráci s klinickým genetikom. Ak ide o ochorenie, ktoré je teda recesívne, to znamená na to, aby sa prejavilo, sú potrebné 2 mutácie aj od otca, aj od mamy. Vždycky vyšetrujeme druhého partnera. Ak druhý partner túto mutáciu nemá, nič sa nedeje. A ak aj by ten druhý partner tú mutáciu mal, vždy je možnosť vyšetrenia embria ešte pred jeho prenosom do maternice. Teda vieme testovať, či embryko je nosičom toho patologického génu alebo nie je. Vždy je to samozrejme na rozhodnutí toho páru, či chce minimalizovať riziko toho genetického ochorenia alebo nie. Aby sme nejakým spôsobom uzavreli to testovanie plodnosti, takže
Či vieme odpovedať na otázku, či som plodný alebo neplodný, plodná, neplodná, nevieme. Kým sa pár nesnaží otehotnieť, odpovedať na túto otázku mu nikto nevie. Vieme len vyšetriť reprodukčné ukazovatele, ktoré môžu poukazovať na zvýšené riziko poruchy plodnosti, a na druhej strane vieme zase odhaliť také rizikové faktory, ktoré môžu viesť ku závažným tehotenským komplikáciám alebo teda závažným genetickým ochoreniam u potomstva. Ak by sme teda mohli zakončiť nejako pozitívne, či si vieme nejako zlepšiť svoju plodnosť, aj keď sa aktuálne ešte otehotnieť nesnažíme. Samozrejme vieme, snažme sa o optimálnu hmotnosť, vykazujme primeranú telesnú aktivitu, nefajčime, to fajčenie je negatívny faktor tak u mužov ako aj u žien. Bráňme sa sexuálne prenosným infekciám, ktoré zvyšujú riziko napríklad nepriechodných vajcovodov a podobne. Ak máme podmienky na to, aby sme dieťa mali, tak to neodkladajme. Čím v skoršom veku sa pár začne snažiť otehotnieť, tým sú tie jeho šance vyššie. A buďme informovaní o všetkých možnostiach, ktoré máme, a ak tie podmienky na to tehotenstvo aktuálne nemáme, môžeme sa poradiť, aké sú naše možnosti na to, aby sme si do budúcnosti maximalizovali svoje šance mať geneticky vlastné dieťa. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem krásne za perfektnú prednášku. Počas nej nám prišli aj nejaké otázočky, tak ja ich tu skúsim pomaličky presunúť. Takže prvá otázka je: pekný večer, chcem sa opýtať, píšete, že vyšší vek, aký je podľa vás u žien ten vyšší vek? Neviem teraz, či pani... A vyšší vek na čo? No, že či na toto vyšetrenie, alebo na mať dieťa, aký je ohraničený tento vek. Môžeme prípadne skúsiť obidva tieto termíny. To, čo som vyšší vek, tu už niekto píše, že na otehotnenie. Viete, neexistuje hranica. Ako sú ženy, ktorým sa môže podariť spontánne otehotnieť aj v 45-ke. Len proste to percento populácie je už tak nízke, že to nemôžeme považovať za štandardnú situáciu. Skutočnosť je taká, že po tej 35-ke tá šanca na otehotnenie začína klesať už veľmi rýchlo. V 35-ke není schopných spontánne otehotnieť 10 až 15% žien a potom to už narastá zhruba o 7% ročne. Vo veku 42 rokov, 42-43 je tá hranica, kedy není schopných spontánne otehotnieť viac ako 90% žien. Štandardne zdravých žien. Nič iné im nie je to patológia, proste tá reprodukčná schopnosť ženy je tak nastavená. Ďalšiu otázočku. Že či tieto testy predpláca aj zdravotná poisťovňa? Na to som už odpovedala, toto sú samoplatcovské balíčky, preto som hovorila, že tie testy nie sú určené pre pacientov, ktorí už spadajú pod diagnózu neplodnosť. V takom prípade im to normálne hradí zdravotná poisťovňa. Tieto balíčky sú určené pre ľudí, ktorí chcú aktívnejšie pristupovať k manažovaniu svojich reprodukčných schopností a možností. Nesnažia sa otehotnieť alebo snažia sa otehotnieť len krátko, takže zdravotná poisťovňa by im ešte tieto testy nepreplatila. Ale zase na druhej strane, aby sme nezamlčali dôležitú skutočnosť, veľakrát pacienti nevedia, že testovanie hormónu AMH, teda toho ukazovateľa zásoby vajíčok vo vaječníkoch, na to má právo každá žena v reprodukčnom veku raz ročne, čiže toto si kľudne môžete žiadať u svojho gynekológa v rámci štandardnej preventívnej gynekologickej prehliadky.
Ďakujem. Možno hneď na to nadväzuje ďalšia otázka, ako sa tieto testy plodnosti dajú objednať. Tieto samoplacovské balíčky, o ktorých sme hovorili, tie sa objednávajú cez online portál Medirexu, takže na stránke Medirexu. Ďalšia otázočka. Ako sa diagnostikuje PCOS? Dokáže odhaliť túto diagnózu gynekolog na bežných preventívnych prehliadkach? Syndrom policistických vaječníkov je syndrom. To znamená, tá žena musí spĺňať niektoré ukazovatele, aby do tej kategórie mohla byť zaradená. Podľa takej najpoužívanejšej klasifikácie tzv. Rotterdamských kritérií, žena na to, aby sme mohli povedať, že má PCOS syndrom, musí spĺňať 2 z 3 podmienok. A tie podmienky sú porucha cyklu, v zmysle nepravidelného cyklu, predovšetkým v zmysle predĺženého cyklu. To znamená, nemá menzes každých 28 dní, ale každé 2-3 mesiace, možno len párkrát do roka. To je teda prvá podmienka. Druhá je typický ultrazvukový obraz vaječníkov, kedy na ultrazvuku vidíme veľké množstvo maličkých folikulov, ktoré ale nerastú, tie vaječníky sú trošičku zväčšené. A tretia podmienka je zvýšená koncentrácia mužských hormónov v krvi. Takže áno, aj v rámci základného vyšetrenia u gynekológa v rámci preventívnej prehliadky, ak sa vás ten gynekológ opýta, či máte pravidelný menzes a vy mu poviete, nie, mám menštruáciu 3-4 krát do roka a on na ultrazvuku vidí ten typický ultrazvukový obraz, už máme splnené 2 z 3 podmienok a nemusíme dávať, vyšetrovať ani tie mužské hormóny z krvi a tá diagnóza policistických vaječníkov proste je. Ďakujem. Ďalšia otázočka od Alenky. Spomenuli ste ako jednu z príčin neplodnosti u mužov operáciu nezostúpených semeníkov v neskoršom detskom veku. O aký konkrétne vek ide? Prečo pri realizácii operácie v neskoršom veku je väčšie riziko, že muž bude mať zníženú plodnosť? V súčasnej dobe sa tie nezostúpené semeníky už naozaj operujú veľmi skoro. Takže verím, že o 15, 20, možno aj 10 rokov už nebudeme mať pacientov, ktorí mali operovaný nezostúpený semeník v 4., 5. alebo 6. roku veku. Kedysi sa totižto nevedelo, že aj pri ak je nezostúpený semeník len na jednej strane, ak nie je táto skutočnosť zoperovaná maximálne do tých 2 rokov veku dieťaťa, tak začnú postupne prebiehať negatívne zmeny aj v tom druhom semeníku. To znamená, aj ten semeník, ktorý je normálne zostúpený v semeníku, na základe rôznych metabolických a hormonálnych faktorov bude trpieť tým nezostúpeným semeníkom. Takže kvôli tomu postupne, ako sa zisťovali tie informácie o výsledkoch liečby nezostúpených semeníkov, sa prišlo na to, že naozaj tie nezostúpené semeníky je treba operovať čo najskôr kvôli tomu, aby sa predišlo tým zmenám aj na tom druhom semeníku. Ale v tejto populácii mužov, ktorí sa aktuálne snažia otehotnieť, sa ešte občas stretneme s tým, že naozaj ten nezostúpený semeník bol riešený až v neskoršom veku a mohlo to výrazne negatívne ovplyvniť tú spermiogenézu do budúcnosti. Ďakujem. Ešte tu máme nejaké otázočky aj z Facebooku a prvá z nich je, že či štítna žľaza má vplyv na tehotenstvo. Štítna žľaza má vplyv na metabolizmus celého tela a aj na rôzne komplikácie tehotenstva a aj na neplodnosť ako takú. A to jednak znížená funkcia štítnej žľazy, ako aj zvýšená funkcia štítnej žľazy. Negatívne ovplyvňuje aj jedna, aj druhá porucha ovuláciu, tvorbu hormónov v žltom teliesku, neoptimálne koncentrácie hormónov zvyšujú riziko spontánneho potratu, takisto zhoršujú vývoj plodu v maternici. Preto je napríklad v súčasnosti na Slovensku povinné testovanie
štítnej žľazy v prvom trimestri tehotenstva u všetkých žien práve kvôli tomu, aby sme predišli aj rôznym komplikáciám tehotenstva. Ďalšia otázočka z Facebooku, že či môže užívanie vitamínov ako zinok, kyselina listová mierne dopomôcť k počatiu? Áno, mierne dopomôcť k počatiu určite môže. Kyselina listová takisto zlepšuje metabolizmus u niektorých pacientov, ktoré majú poruchu metylentetrahydrofólát reduktázy, to je také jedno z najkomplikovanejších slov, aké poznám, je narušený metabolizmus kyseliny listovej a takéto ženy by mali mať vyšší príjem kyseliny listovej. Vyšší príjem kyseliny listovej súčasne znižuje riziko niektorých vrodených vývojových chýb u plodu, hlavne ráštepov nervovej rúry. Napríklad ten zinok môže zlepšiť napríklad spermiogénézu a kvalitu spermí. Takže tak ako vo všetkých prípadoch, čo sa týka tej vitaminoterapie, môže pomôcť preparáty ako kyselina listová s inozitolom napríklad môže navodiť ovuláciu aj u ženy s polycystickými vaječníkmi. Je to taká prvá voľba, zmena životného štýlu, optimalizácia hmotnosti a táto vitaminoterapia je v podstate taká prvá voľba u pacientky s PCOS. Takže určite nejako negatívne vám tie vitamíny, nič negatívne vám neurobia a pomôcť vám to môže. Ďalšia otázočka, ďakujem, z Facebooku. Vek ženy 30 rokov, jeden vaječník, myómy na zadnej stene maternice, partnera nemá. Odporúčate zmrazenie vajíčok alebo ešte počkať? V prípade, že teda jeden vaječník bol odstránený, tak určite by som už v tomto veku, ak teda není výhľad, že nejaké najbližšie 2-3 roky budete tehotenstvo riešiť, už naozaj reálne o tom zmrazení vajíčok rozmýšľala. Treba tiež brať aj do úvahy skutočnosť, kvôli čomu bol ten druhý vaječník odstránený. Niektoré typy nádorov vaječníka sa môžu s určitým časovým odstupom zopakovať aj na tej druhej strane. V takom prípade by bolo riziko, že bude potrebný chirurgický zákrok aj na tom druhom vaječníku. Takže naozaj treba určite vyšetriť zásobu vajíčok, AMH, urobiť ultrazvukové vyšetrenie toho vaječníka, ktorý máte, ale je to už taký hraničný vek, kedy o tom reálne treba uvažovať. Ďakujem. Ďalšia otázočka od pani Hanky. Dá sa povedať, že sme neplodný pár, ak má partner veľmi nízku hladinu testosterónu a erektilnú dysfunkciu? Nízka hladina testosterónu, tomu sa veľmi ťažko vyjadruje, čo znamená tá erektilná dysfunkcia. Ak není vôbec možný pohlavný styk a teda tie spermie sa nemajú ani ako dostať do vajcovodu, alebo teda do pošvy maternice a následne do vajcovodu a oplodniť to vajíčko, tak určite je to typ neplodnosti, ktorý treba nejakým spôsobom riešiť. Ak dochádza alebo ak je možný pohlavný styk, tak v takom prípade tá znížená hladina testosterónu nejakým významným ukazovateľom nie je a treba sa riadiť hlavne podľa parametrov spermiogramu. Ďakujem. Ďalšia otázočka, možno môžeme povedať našim poslucháčom, aká je hodnota alebo uvedená norma AMH parametra? AMH sa udáva v 2 typoch jednotiek. U nás štandardne väčšina laboratórií udáva v nanogramoch na mililiter, čiže predpokladám, že aj táto hodnota je v týchto jednotkách. Existuje hranica, pod ktorou by sme už tú zásobu vajíčok nejakým spôsobom mali manažovať. U ženy do 30 rokov by AMH malo byť nad 1,5 a u ženy nad 30 rokov nad 1,2 nanogramu na mililiter. Čiže to považujeme za takú kritickú hodnotu. Hodnota 35 je v poriadku v akomkoľvek veku, úplne ideálna je vo veku 40 rokov, ale
hovorím s 20-ročným dievčatám, že ja by som bola spokojná, keď mám 20 rokov, aby som mala tú hodnotu aspoň 4, 4,5. Ale 3,35 je určite OK. Ďakujem. A ešte jedna otázočka z Facebooku. Pani má 31 rokov, výsledky z gynekológie sú v poriadku, ale nedarí sa im otehotnieť. Odporúčate poslať partnera na spermiogram? Určite áno. Spermiogram je základný test v prípade neplodnosti a treba si aj zodpovedať na tú otázku, že výsledky z gynekológie sú v poriadku. Čo to znamená? Pretože v rámci bežných gynekologických preventívnych prehliadok ženy si častokrát myslia, že keď majú výsledky z preventívy v poriadku, je všetko v poriadku. Treba si uvedomiť, že tá preventíva je skôr zameraná na onkologické ochorenia, ale ak reálne pani doktorka alebo pán doktor na gynekológii vyšetrili zásobu vajíčok, vyšetrili, či prebieha ovulácia, či sú v poriadku koncentrácie progesterónu a tej štítnej žľazy, tak áno, určite ďalší krok je potrebné vyšetriť spermiogram. Ďakujem a asi máme aj poslednú otázočku, že či môžu chronické zápaly močových ciest vplývať na problémy s otehotnením? Ako samotný chronický zápal močových ciest asi nie, závisí od toho, čím je vyvolaný. Baktérie, ktoré vyvolávajú chronické zápaly močových ciest, môžu osídliť aj krčok maternice, vajcovod, viesť ku zápalu aj v tých reprodukčných orgánoch. Tie chronické zápaly močových ciest, ak myslíme teda napríklad zápal močového mechúra, ten často máva trošku inú príčinu, takže to naozaj závisí od toho, čím je to vyvolané. Ale tak všeobecne skôr nie ako áno. Ďakujem veľmi pekne. No, to bola asi posledná otázočka. Dúfam, že sme pomohli zodpovedať na všetky zrozumiteľne, ale možno ešte jedna. A už nám len ďakujú za náš čas a odborný prístup. Ďakujeme aj my, že ste vydržali s nami. Dúfame, že sme teda aj pomohli zodpovedať na všetky vaše otázky zrozumiteľne a priniesli sme vám zaujímavé informácie aj užitočné rady do budúcna. Ďakujem, že ste nás sledovali aj online na našom Facebooku a všetkým, ktorí ste nám venovali svoj voľný čas. Veríme, že sme pomohli a tento webinár bol pre vás prínosom. Chcela by som aj poďakovať našej pani docentke Silvii Toporcerovej za veľmi zaujímavú prednášku a aj za odpovede na otázky našich hostí. A o všetkých novinkách a plánovaných ďalších aktivitách či webinároch sa dozviete na našej webovej stránke alebo na našom facebookovom profile, stačí nás sledovať. Takže ja vám ďakujem ešte raz, prajem vám príjemný večer. Pani docentka, ďakujem a krásny večer ešte. Ja ďakujem aj vám, aj všetkým našim poslucháčom, želám všetkým pekný večer.